Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, slova Písma svätého, ktorými chceme dnes pouvažovať, čítame napísané v prvom žalme nasledovne. Blahoslavený ten, kto nechodí podľa rady bezbožných, nestojí na ceste hriešnikov, nesedáva v kruhu pospešníkov, ale záľubu má v zákone Hospodina, o jeho zákone rozjíma dňom i nocou. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo úrodu dáva vo svojom čase, jeho lístie nevedne a všetko, čo robí, sa mu darí. Inak je to s bezbožníkmi, tí sú ako plevy, ktoré odnáša vietor. Preto bezbožníci neobstoja pred súdom ani hriešnici v zhromaždení spravodlivých. Hospodin pozná cestu spravodlivých, no cesta bezbožníkov vedie do záhuby. Amen. Milí bratia, milé sestry, v Pánu Ježišovi, máme tu dnes dočinenia s blahoslaveným človekom a tak hneď na úvod je preto na mieste otázka, že ako si takého blahoslaveného človeka predstaviť. A môžete skúsiť povedať aj vy, čo si pod tým predstavujete, že blahoslavený, to také staroverské slovo. Neviem, či ho používate bežne vo svojom hovorovom prejave, slovo blahoslavený. Ja teda nezvyknem, neviem ako vy. Čo si pod tým predstavíte? Aký je podľa vás človek, ktorý je blahoslavený? Alebo možno sa inak opýtam, že kto podľa vás môže o sebe povedať, že som blahoslavený? Čo by sa muselo stať, aby som to mohol o sebe povedať? Alebo ak to môžem povedať aj teraz, super, dobre. Alebo skúsme pouvažovať spoločne. No a skúste povedať aj vy, na čo ste prišli. Čo vám napadlo? Nikto nič nehovorí, až tak teplotu zase nemáme. Radi počujeme. Aha, radšej počúvate, ako rozprávate. Dobre, áno. To Jakub tak písal, že múdry je muž, ktorý viac počúva, ako rozpráva. A teda aj žena, nie len muž. Dobre, ja som nad tým uvažoval, že aký by to mohol byť ten blahoslavený človek. A napadlo mi tak, že mohol byť to byť človek, ktorý je nejaký hodný úcty a hodný chvály. Je človek, ktorý už len tým, že je, tak si zaslúži nejakú úctu, nejakú chválu. Zároveň je to človek, ktorý je šťastný a spokojný sám so sebou, sám so svojím životom, možno s okolnostiami okolo seba, lebo možno mám nejaký vplyv na to, ako žijem ten svoj život, ale nemám vplyv na to, aké okolnosti okolo mňa nastanú. A spokojný som vtedy, keď aj ten môj život je v poriadku, je OK, a keď aj tie okolnosti okolo mňa sú tiež v poriadku, sú tiež OK. Čiže vtedy, aspoň ja to tak vnímam, by som mohol povedať, že áno, toto je stav, kedy by som si povedal, že zažívam to blahoslavenstvo, že som taký blahoslavený. Alebo taký veľmi jednoducho by som to povedal, to je taký prvý stupeň svetosti. Hlavne ľudia z rímskokatolického prostredia to poznajú, že každý ten svätý najprv musí byť blahoslavený a až potom je svätý. Čiže to je taký akoby predstupeň, alebo je prvý level toho, alebo vstupná brána k tomu, aby niekto mohol byť vyhlásený za svätého, tak najprv musí byť vyhlásený za blahoslavené. No a toto boli definície, teda hodný úcty, hodný chvály, šťastný, spokojný, prešťastný, prvý stupeň svetosti. Toto všetko by boli definície z nášho ľudského pohľadu alebo z nášho nejakého ľudského vnímania, že ako by sme si to vedeli my nejak upratať sami pre seba. No a teraz sa poďme pozrieť na to, čo nám k tomu hovorí Božie slovo, že aký je podľa Biblie ten blahoslavený človek. Teraz nechcem zachádzať do blahoslavenstiev Pána Ježiša, ale v tom žalme sme to mali celkom pekne zadefinované. Blahoslavený je ten, kto má záľubu v zákone Hospodina. Aká je to záľuba? Záľuba v zákone Hospodina. Možno nás to trošku môže myliť, že by to mohla byť taká záľuba, že budeme v tom zákone ty si zlý a ty si hriešný a staneme sa takým nejakým sudcom a povieme si, áno, že ja mám záľubu v zákone Hospodinovom a ten zákon mám naštudovaný a načítaný a preto mám nejaké morálne právo, aby som povedal, že ty áno a ty nie. Ale takto to asi myslené nebude. Tak to myslené asi nie je. Keď Božie slovo nám hovorí o záľube v zákone Božom, v zákone Hospodinovom, tak je to určitá túžba po spoznaní Boha. A nejedná sa o nejaké
hociaké spoznanie, je to túžba po spoznávaní Boha práve cez to Božie slovo. Áno, v žalme sa teda hovorí iba o zákone, ale my máme okrem toho Božieho zákona aj to evanjelium, ktoré si smieme k tomu otvoriť a ktoré si musíme k tomu otvoriť, lebo zákon bez evanjelia by nás dovedol k zúfalstvu. A keď budeme teda študovať ten Boží zákon a to Božie evanjelium, tak tomu dokážeme spoznať Boha. A keď to budeme robiť, že budeme spoznávať Boha, alebo budeme túžiť spoznávať Boha práve takýmto spôsobom, cez to Božie slovo, cez ten zákon a to evanjelium, tak Božie slovo nám sľubuje, že už vtedy začíname cítiť ten pocit toho blahoslavenstva. Že áno, to je takéto blážené na srdci, keď úprimne dokážem spoznávať Pána Boha z Jeho slova. No a ten žalm pokračuje, teda nie je to len tá túžba po spoznaní Boha, ale máme tam aj ďalej, že blahoslavený je človek, ktorý nechodí podľa rady bezbožných. To spolu, hej, že spoznáva Pána Boha cez Božie slovo a nechodí podľa rady bezbožných. A ja sa teraz opäť opýtam, čo si pod týmto predstavujete, že nechodí podľa rady bezbožných? Čo by to mohlo byť? Ale ako by sme to nejak inak pomenovali? Tak, aby sme tomu my, dnešní ľudia, rozumeli, že čo to je chodiť alebo nechodiť podľa rady bezbožných. Tak ja si pamätám raz, s konfirmandami sme toto čítali. Konfirmanti majú 12 rokov a čítali to v Biblii a čítajú blahoslavený je muž, ktorý nechodí podľa rady nebožtíkov. Tak hovorím, áno, podľa rady nebožtíkov sa už chodiť nedá. Čo to znamená, že nechodiť podľa rady bezbožných? Neriadiť sa nejakými príkazmi možno. Neriadiť sa zo sveta. Príkazmi zo sveta? Áno, ďakujem, veľmi výstižné. Chcel by to ešte niekto nejak inak pomenovať? Ja som narážal na to, že keď sa povie v dnešnej cirkvi, a možno aj tu v našom zbore, že bezbožník, alebo bezbožný, tak automaticky si predstavíme nejakého takého typického verejného hriešnika, ktorého by možno kedysi v minulosti niekde na námestí priviazali k tomu pranieru a tam by ho pranierovali. No ale toto bezbožný, to nemusí byť nejaký verejný hriešnik, nejaký, že úplne zlý, fuj človek. Taký bezbožný to je človek, ktorý nedôveruje alebo nevkladá svoj život do rúk Boha, ktorý vo svojom živote neráta s tou Božou prítomnosťou. Je to človek, ktorý Pána Boha nejakým spôsobom ignoruje. To nemusí byť ešte zlý človek. Môže byť veľa, aj poznám osobne veľa dobrých ľudí, ktorí sú dobrí a robia veľa prospešných vecí, a robia charitu, robia mnoho vecí, ktoré pomáhajú komunitám a pritom povedia, Pána Boha k tomu nepotrebujem. A poznám aj veľa ľudí, ktorí dokážu povedať, že no veď ja poznám toľko kresťanov, ktorí robia zlé veci, že ja dokážem byť dobrým človekom aj bez Boha. Áno, je to pravda. Sú mnohí ľudia, ktorí navonok dokážu byť dobrí, ktorých aj my vnímame ako dobrých ľudí a pritom dokážu byť dobrí bez Boha. A to sú práve takíto ľudia. A keď takíto ľudia mi začnú dávať rozumy, keď takíto ľudia mi začnú radiť, keď ja sa začnem rozhodovať podľa ich spôsobu, tak vtedy by sa mala mi niekde v hlave rozblikať červená kontrolka. Preto som to počiarkol na červeno. Že toto už je, pozor človeče, tu sa niečo deje. Vtedy prichádzaš o to svoje blahoslavenstvo. Keď sa začneš uvažovať, rozhodovať, nemusíš ešte konať, len rozhodovať. Zamýšľať sa podľa toho, ako by Pán Boh nebol. Čiže, ak si byť blahoslavený, čiže bolo dobre byť blahoslavený, pretože ten blahoslavený, tam to je potom neskôr v tom máme napísané, že všetko, čo robí, sa podarí. A to by bolo fajn, keby sme všetko, čo robíme, sa podarí. Je, že nezažívame v živote žiaden nezdar. Takže je dobré byť blahoslavený v tom Božom ponímaní a teda je to túžba po spoznaní Boha na základe Božieho slova a zároveň nebudem sa riadiť radami tak, ako by Boha nebolo. No a ďalej to pokračuje a píše sa tam, že blahoslavený je zároveň ten človek, ktorý nie len to, že túži po Božom poznaní, nie len to, že sa neradí radami tak, ako by Pána Boha nebolo, ale zároveň nestojí na ceste hriešnikov. Tu už, ak ste si všimli, to trošku naberá na obrátkach. Už to nie je len nejaký bezbožný človek, teda človek, ktorý popiera Pána Boha alebo neráta s Pánom Bohom v živote, ale už tu je jasne pomenované, že hriešnik. No teraz sa tiež môžeme pýtať, že kto to má byť? Kto je to ten hriešnik? No ak by sme chceli byť úplne úprimní, tak
tak sme mali povedať, že hriešnici sme predsa všetci. No ale, možno vám poviem novinku, nie je hriešnik ako hriešnik. Áno, jasné, Božie slovo nás učí, že nerozlišujeme medzi veľkým a malým hriechom. Jednoducho každý hriech je hriech a každý hriech je prestúpením tej Božej vôle a je to zarmútením Pána Boha. Avšak Martin Luther hovoril o tom, že ako náhle dôverujeme Ježišovi Kristovi, ako náhle sme odovzdali život jemu do rúk, tak sa z nás hriešnikov stávajú ospravedlnení hriešnici. On mal taký latinský výraz k tomu, že simul justus et peccator, teda zároveň spravodlivý a zároveň hriešný. Áno, všetci sme hriešnici, to je o nás pravda, ale pokiaľ sme vložili náš život Ježišovi do rúk, pokiaľ sme prijali to, že on za nás zomieral na kríži a tak nám zabezpečil tú spravodlivosť, tak sme nielen hriešnici, ale sme ospravedlnení hriešnici. No a to nás sa myslí práve na tých iných. Preto som vravel, že nie je hriešnik ako hriešnik. Čiže človek, ktorý nestojí na ceste hriešnikov. To znamená, že je to taký človek, ktorý akoby nevyhľadáva spoločnosť, nevyhľadáva prítomnosť tých ľudí, alebo takých ľudí, ktorí odmietajú Ježišove zásluhy. Tu sa nám hlási ešte pán profesor, nech sa páči. Ešte lepšie, ďakujem za doplnenie. Nestojí na ceste tých, ktorým životným programom je hriech. Veľmi krásne. Ďakujem. No a ďalej ten žalm pokračuje a hovorí, že blahoslavený je ten človek, ktorý teda nie len to, že sa snaží spoznať Pána Boha, nie len to, že nenechá si radiť tak, ako by Pána Boha nebolo, nie len to, že nevyhľadáva spoločnosť tých, ktorým hriech je životným programom, ale zároveň nesedáva v kruhu posmešníkov. Opäť tých posmešníkov si chceme všimnúť, že to nie sú iba takí, ktorí rozprávajú vtipy a je s nimi sranda. To nie sú takí, ktorí sa radi smejú, ale to sú takí, ktorí sa snažia robiť posmech z Pána Boha. A vieme, čo sa píše v listoch apoštola Pavla, že nemilujte sa, bratia, lebo Boh sa nedá vysmievať. Boh nedovolí, že sme sa mu posmievali. A blahoslavený môže byť iba ten, ktorý nesedí v ich kruhu. Čo to znamená, že nesedieť v kruhu takýchto ľudí? Viete, ja som bol teraz ráno v dome dôchodcov a tam sme spoločne nejak dopatrali sa k takému prísloviu, že starí ľudia hovorievali, že vrana v rane sadá. A kto chce s vlkmi žiť, kto chce s nimi byť, ten musí s nimi žiť. Čiže keď sa ja stanem akoby súčasťou kolektívu, súčasťou spoločenstva, súčasťou nejakej spoločnosti, ktorá sa z Pána Boha robí posmech, ktorá sa chce vysmievať z Boha. Napríklad, a to nemusí byť nejaké také vysmievanie typu, že idem si robiť srandu ústami a rozprávať nejaké vtípky, ale svojimi životnými postojmi, svojim konaním, rozhodnutiami, tak vtedy už je zle. Takže ak chcem byť blahoslavený, čo teda by bolo dobré, keby sme chceli byť blahoslavení, tak tu máme jasný návod. Skúmaj, človeče, Božie slovo, hľadaj tú Božiu vôľu a hľadaj ju v tom Božom slove, ktoré ti Pán Boh dal. Kedy si Pán Boh rozprával cez prorokov, cez rôzne situácie, dnes máme predsa Božie slovo a tam je všetko napísané, čo potrebujeme k nášmu spaseniu. Už nepotrebujeme mať nejaké veľké zjavenia, nepotrebujeme mať prorokov, ktorí by prišli a rozprávali nám Božiu vôľu, pretože si ju môžeme každý jeden z nás prečítať. Biblie, verím tomu, že ju doma máme a že čítať vieme. Takže blahoslavený je taký človek, ktorý spoznáva Pána Boha cez Božie slovo, ktorý si nenechá radiť od bezbožných, ktorý nevyhľadáva komunitu takých, ktorým hriech je životným programom a ktorý sa nestáva súčasťou tých, ktorí si z Pána Boha robia posmech. A všimnite si ešte jednu vec v tomto žalme, že okrem toho, že tu stupňuje akoby to negatívne, najprv tu bezbožní, potom sú to hriešníci a nakoniec tu už pospešníci, tak zároveň tu stupňuje alebo degraduje aj kvalita života blahoslaveného človeka. Najprv nechodí, potom už len nestojí, že už je pripravený o ten pohyb, je prikovaný na jednom mieste a nakoniec nesedí. Čiže chodí, stojí, sedí. Degraduje. Toto je postupnosť hriechu. A hriech nás degraduje.
Avšak človeče, budeš počúvať Pána Boha, budeš ho hľadať. Pán Ježiš to povedal, hľadajte najprv Božie kráľovstvo a čo sa stane? A všetko ostatné vám bude pridané. Presne tak. Čiže buď budeš počúvať a poslúchať Pána Boha. Ono to poslúchanie sa začína práve tým počúvaním. Vidíte to tam, že poslúchať, tam je to slovo sluch. Hej, uši, sluch. Schované. Čiže buď budeš počúvať a poslúchať Pána Boha, alebo ťa potom hriech úplne rozloží a zničí. Schodiaceho sa stáva stojaci, stojaceho sediaci a tak ďalej a tak ďalej. A medzi tým neexistuje žiadna zlatá stredná cesta. Takže začínali sme tým, že aký človek je teda podľa Božieho slova blahoslavený. Je to ten, ktorý sa nenechá zničiť hriechom. Je to človek, ktorý má rád Boha a počúva. A teraz je otázka, že či stačí iba počúvať Pána Boha. No čítali sme túto podobenstvo o staviteľoch, veľmi známe podobenstvo, deti ho majú veľmi radi na náboženstve, muž múdry stával dom svoj na skále, všetci to poznáme. No a to podobenstvo nám práve to hovorí, že iba počúvať to nestačí. Bo je tiež, tak ako som hovoril, že je rozdiel medzi hriešnikom a hriešnikom, tak je rozdiel medzi počúvaním a počúvaním. Pred nejakým časom som absolvoval taký jeden workshop, taký jeden tréning práve o aktívnom počúvaní. A ten prednášajúci školiteľ, ktorý nám to tam prednášal, tak začal tým, že nám povedal teda príhodu zo svojho života. Bol z Čiech, tak hovoril po česky. Ono sa dá aj po slovensku povedať, po česky to krajšie znie. A on hovoril teda, že keď príde domov, takže si zvykne v obývačke sadnúť na gauč a vyložiť nohy na stôl a nejak tak oddychnúť, trošku vypustiť, že celý deň keď prednáša, tak potrebuje trošku zrelaxovať aj tú hlavu a tú myseľ. No a medzi tým na neho niečo kričí manželka z kuchyne. A teraz kričí prvýkrát. Ne, napríklad, urobil si tie nákupy, keď si išiel domov po ceste? O minútu príde tá istá otázka znova. A o ďalšiu minútu príde manželka do obývačky a kričí na neho, ty mňa neslyšíš! A on odpovedá, slyším, leč nedbám. Takže je počúvanie a počúvanie. Slyším, leč nedbám. To si zapamätal, to krásne znie. Slyším, leč nedbám. Čiže to podobenstvo o staviteľoch nám hovorí, že ak budeme takto počúvať Pána Boha, že Pane Bože, slyším, leč nedbám, tak toto nestačí. Nestačí iba Boha počúvať. Ja to len v rýchlosti prebehnem, lebo to podobenstvo je naozaj známe. No v podobenstve sú dvaja stavbári, dvaja budovatelia, dvaja murári, ako si môžeme nazvať. Stavajú dva domy a obidva ich postavili. Obidvaja dokončili tú svoju prácu. Obidvaja si dali námahu a určite investovali veľa prostriedkov do toho materiálu, veľa času investovali do tej stavby ako takej. Čiže môžeme to zhrnúť, že obaja počúvajú Boha. A kde je medzi nimi rozdiel? No, ten rozdiel je tam, že ten jeden, označený za múdreho muža, ten nielen počúva Boha, ale aj plní. Teda poslúcha. Lebo žije to, čo ten Boh očakáva. Ten hlúpy to tak nerobí. A ten rozdiel nám potom bol jasný, že jeden vydržal, druhý nie. Čiže počúvať Božie slovo je dobrý začiatok. Áno, to je fajn. Ale to Božie slovo treba aj žiť. Lebo ak to tak nebudeme robiť, ak nebudeme žiť to, čo od Boha počúvame, tak potom nás čaká tá schéma, z toho prvého žalmu. Chodí, sedí, stojí a už len padá na záver. Takže iba počúvať Božie slovo nestačí. Treba ho spoznávať, čítať, počúvať a v živote aj žiť. Amen.